Za profilom lemra hnilá skrýva sa obyčajná Nina. Toto je môj svet, vítaj. Starý svet plný minulosti, starožitností, ľudovej kultúry, tradícií a zvykov, folklóru. Tu v babičkinej izbe zastal čas. Tikajú kukučkové hodiny, vrzgajú dvere na skrini a izbou sa nesie vôňa naškrobených záclon. Tu sa vynárajú spomienky na babičkin láskavý úsmev, pohľadenie či dedov huncúcky pohľad. Moderná doba nám veľa dala, no veľa nám aj berie. Vytráca sa ľúbozvučná slovenčina, domáca kuchyňa a po troche sa vytrácajú aj zvyky a tradície. Naša ľudová kultúra je bohatá. Mali by sme ju chrániť a zachovávať pre budúce generácie. Je to naše bohatstvo.